No takže dneska si ukážeme, jak vymeniť brzdy na tomto peklostroji. Kúpil som teda brembače. Prvýkrát ich vidím v realite, teraz som sa na nemohol dívať tak na obrázku. Takže najprv si to zdvihnem a potom dám dole koleso a potom vám poviem, čo sa bude deť ďalej. No takže koleso sme si dali už dole. Kotúč vyzerá, no, nie je to bohvie čo. Má tu takú, neviem, či to je vidno, takú drážku tu má takú celkom, ale dosť veľkú. Takže dáme si dole tieto puklice na tie šrobiče, ak sa to volá. A tuto je jedna. Tuto je druhá. Povolíme ich a budeme pokračovať. No takže mám to povolné. Tuto som si ešte zapáčil šrobovákom, aby som si povolil ten válček, aby som dal normálne dole tá prasa. Brzdové. No, takto krásne. Celkom dobrá platnička. Vám páči ináč. No takže platničky normálne, takto si vysmakneme. Je to lepšie robiť šrobovákom, proste to buchni niečím, alebo takto, lebo to vlastne drží. Takže jednu som normálne vybral rukou, túto čo bola vnútri, ale túto tam nie je, tu musím niečo vybuchnúť, čaká. No, aj vonku. Dobre. No tak ešte som dostal radu, že ja mám tak vytlačené tie piestiky, teda tie valčeky, takže si mám odobrať trošku z neho. Brzdové kapaliny, keď budem vytlačať valček naspäť. Takže inak si zoberiem. Dám to takto pol nádobky vysajem do nejakého pohára alebo do niečoho. A potom si vytlačím naspäť tie valčeky. Kamaríd, aký patent som si myslel. Nemám vzťahovať klasicky na toto, na valček. Takže som to skúšal tak, že dvoma týmito jezicovými, či ak sa to volá, kľúčmi. A toto som mal akože, aby som to mal rovno, nie? Proste tak, ale to nepovolalo, klasicky. Tak ma napadlo, som našiel takýto kus proste železa som našiel. A že dám to takto, takto som si to urezal, lebo to bolo dlhšie, tak som to urezal. Normálne som to takto položil, potom som našiel takúto platničku som našiel. No je kus plechu. A že dal som to tam, len to takto dal. Trošku som to nabíhal, aby to bolo v strede. A len som proste ako keby to dal potom oný. Ťažko sa to ukázať jednou rukou. Počkať, mám to sa to takto. Takto dokážem ukázať. No proste takto som to dal. Počkať. Takto. A proste som zapáčil som šrobovákom. Som proste zapáčil. Tlačil som proste. Krásne sa mi vrátil valček naspäť, takže treba si vedieť poradiť, no, ako by som tak povedal. No takže tu máme nový kotúč a odporúčam ho ešte odmasiť, lebo oni sú také trošku masné, aby nezrdzaveli. Takže, počkaj. Takže to odporúčam a to je asi tak všetko. No takže dám tam už platničky a to je jednoduché. Tam stačí iba nacvaknúť tieto bloky týchto pleškov donútra. Takisto aj to stačí iba potlačiť z bokov a platničky sú nasadené. Takže dá tam ten brzdové prasa, bolo celkom makačka. Neviem prečo mi to takto zabral, ale ako tu sa hýbe, takže by to malo byť v pohodičke. Vymenil som si ešte túto, som našiel v krabičke, že mám nové šroby, tak som si ešte vymenil tento šrob. A zatiaľ som sa normálne, jak sme to rozoberali, tak som to zatiaľ. Dám tu ešte tie krytky a malo by to byť hotovo. Potom ja ešte vymením druhú stranu a potom, keď to bude hotové, skontrolujem koľko mám tie brzdové kvapaliny, keď tak dolejem, alebo keď tak ešte vyťahnem trošku. A keď to už bude hotové na 100%, že tam bude mať kolesa všetko, tak treba
našlapať brzdu, nech sa nastavia tie platničky sami, no proste nech sa nastaví, treba to proste prešlapať tú brzdu, to by malo byť asi všetko, takže to je tak. Bolo to jednoduchá facka, uvidím, že či náhodou cestou domov nenabúram, lebo sa mi to rozletí, ale tak podľa mňa by to malo byť všetko pohodičke. Robil som to prvýkrát a tak to aj vyzeralo, ale tak treba sa učiť, to je hlavné podľa mňa, takže čauko zatiaľ. Takže klasicky som dorobil už, tak som to zaťahoval, že som tu dostal závit. Takže vám dám vedieť, ako to vyriešim. Buď budem musieť kúpiť celé druhé toto, alebo sa tu spraví nejak nový závit. Neviem ešte, to je proste, keď ja niečo robím. Posledný šrob som naťahoval a posral sa mi to. Zrovna tuto sa mi musel strhnúť závit. Bože môj. Takže som sa dovozil, no. Včera som išiel domov autobusom, keďže som taký strašný automechanik, obrovský. Takže super, no. Veľmi som si pomohol. Oplatilo sa mi to robiť samému. Tak ale človek sa učí na vlastných chybách. Strhnutý závit sa vyriešil nakoniec tak, že jsme dali pár delovíc kladivom na díru, tím pádom sa zmenšila díra z jednej strany, takže šroube drží AKO pribitý a auto behá zase AKO z fabriky D.